Keďže som v poslednej dobe prepadol môjmu malému seriálu na jeden záber, ktorý uskutočňujem prednou kamerou top smartfónov, zobral som si HTC One X Plus, dal som si ho do svojho statívu a nahrávam teraz video ku porovnávaciemu článku fotoaparátov v smartfónoch, ktoré patria k tým najdrahším a najlepším na našom trhu. Teda Galaxy kamera, Sony Xperia T, Galaxy S3 a HTC One X Plus, z ktorého to práve natáčam. Vítajte u videa a ideme hneď na to. Xperia T vyniká najmä vlastnosťou, ktorá je jedinečná v tomto porovnávacom teste, a to je podržanie mechanickej spúšte, ktorým spustím fotoaparát. Keby som zmenil nastavenie, tak môžem dokonca týmto mechanickým spustením fotoaparátu hneď vytvoriť aj snímku. Automaticky sa asi po sekunde od stlačenia toho tlačidla vytvorí aj záber, lenže ten je väčšinou rozmazaný, ani kompozícia nie je v poriadku, takže ja som túto funkciu nastavil len na spustenie aparátu. Inak je fotoaparát v Xperia T, dá sa povedať, priemerný v rámci top high-endov, nevyniká ničím špeciálnym, ponúka síce panorámu, ponúka rôzne iné veci, ale tie sú už v kategórii bežné, chýbajú mi tu nejaké filtre, niečo zábavnejšie, niečo, čo by robilo ten fotoaparát výnimočným. Prepínanie videa je tu nutné, napríklad HTCčko už má k dispozícii tlačidlo videa a spúšte fotoaparátu naraz, takže sa stále môžem rozhodnúť, ktoré v tom momente využijem, bez toho, aby som niečo musel prepínať. Xperia je, dá sa povedať, v tomto smere priemerná, nechýba smile detection a detekcia úsmevu je prítomná aj na prednej kamere. To je trochu pozoruhodné a možno je to aj jediná taká vec, ktorá ma na Xperia T prekvapila. Teraz vidíme ten záber, dáme tomu, že budem takto a môžem si tu v nastaveniach vybrať smile detection, dokonca v troch úrovniach. Je to taká blbostička, skôr na zábavu, ale nehovorím, že by som bol proti tomu. Xperia T, fajn, rýchle spustenie, dobrý fotoaparát v top smartfóne, ale nič špeciálne. Špecialitou je Galaxy kamera, ktorú už poznáte z môjho minulého videa. Tá vyniká optickým priblížením, optickou stabilizáciou, veľkým displejom porovnateľným s ostatnými, takže má sa čím píšiť, ale opäť čakal som lepšiu kvalitu fotografií a dá sa povedať, že top smartfóny okolo 500 eur už dosiahli takú kvalitu fotografií v dobrých svetelných podmienkach, že nevidím dôvod používať kompaktné fotoaparáty ani takéhoto typu, lebo toto nie je žiaden zázrak. Pri vyšších ISO, pri horších svetelných podmienkach už musí používať blesk, lebo inak tie fotky vyzerajú dosť strašne. Takže nemajte obavy, že by ste si museli kupovať fotoaparát aj smartfón. Keď máte už drahý smartfón, určite vám bude stačiť na bežné používanie aj zaznamenávanie HD videí alebo Full HD videí. Nie je to vôbec žiadny problém a nejaký ten kompakt za 100-200 eur určite potrebovať nebudete. Samozrejme, ak fotíte často v noci, potrebujete väčší snímač a už tým pádom asi hľadáte nejaký top kompaktný fotoaparát a ten už môže samozrejme smelo konkurovať aj smartfónom. S3-ku používam už nejaký ten mesiac. Na tej môžem zase fotoaparát spustiť z odomýkacej obrazovky takisto ako aj na HTC One X Plus, ktorým natáčam toto video. S3 si pamätá inak aj zmenu prednej a zadnej kamery aj po reštarte fotoaparátu, to je zaujímavosť. A jej ponuka sa mi páči v tom, že podržaním niektorej ikonky v tomto vyvolám takúto obrazovku s ponukou rôznych funkcií a možnosťou zmeny. Takže ja vlastne v ľavom sklopci mám aktiváciu prednej kamery, deaktiváciu alebo ovládanie blesku, zmenu nejakých tých režimov, čo je sériové snímanie, výborná vec, panoráma, HDR-ko. HDR-ko je vec, na ktorú si človek, ak ju vie používať a s rozumom, zvykne veľmi rýchlo. S3 dokonca ukladá aj HDR záber, aj normálny. Keby náhodou v tom momente napríklad bol pohybujúci sa objekt v zábere, tak ten pri vytvorení dvoch záberov, ktoré spája HDR funkcia, alebo v tomto prípade sú to dva zábery, nie tri, ako to býva bežné, podľa mojich pozorovaní sú to len dva, ale ten pohybujúci objekt aj tak v tom rozdiele vytvorenia dvoch záberov už je na tej snímke dvakrát v rôznych pozíciách a nie je to ono, takže vtedy som rád, že to HDR ešte ukladá aj tú buď prvú alebo druhú snímku. No a mám tu k dispozícii ešte aj podexponovanie, preexponovanie
A samozrejme aj ostatné nastavenia, je ich mnoho. A práve že človek, ktorý sa vyžíva v fotoaparáte v mobile, si pri S3 príde na svoje. A dokonca sa mi to lepšie ovláda, než fotoaparát Galaxy Camera, s ktorým som sa už trápil a ja nepotrebujem mať až tak podrobné manuálne nastavenia, na to mám zrkadlovku. Ja chcem mať rýchly fotoaparát, na ktorom si napríklad hneď zvýšim expozíciu, ak je ten záber podľa môjho názoru príliš tmavý. Teraz som omylom aktivoval galériu. No a aby som sa ešte vyjadril k tomu telefónu, s ktorým toto natáčam, HTC One X Plus má výborný dátový tok napríklad u videí. Full HD video, minúta pri jednej dĺžke, teda napríklad minúta Full HD videa, spotrebuje približne polovicu dát ako na konkurenčných smartfónoch, ktoré som dnes porovnával. A dá sa povedať, že je to aj všeobecne platné. Spotreba dát u HTCčka je fajn a to sa mi páči, lebo to Full HD video vyzerá stále dobre a nepoznať, že by bolo polovičnej kvality. Takže je to taký paradox. Dokonca rozdiel medzi HD videom a Full HD videom u HTC One X Plus je len minimálny, takže sa neoplatí prepínať na HD, ako to robím ja väčšinou, ale kľudne natáčajte Full HD video a stále budete potrebovať polovicu videa, respektíve podľa mojich meraní by to možno bolo, áno, je to stále menej než HD video konkurencie, takže to sa mi na HTC One X Plus páči. Nepáči sa mi, že keď si spustím fotoaparát, dokážem to na Samsungu, snáď ma nezastrelia v HTC-čku. Keď mám tento záber v režime fotoaparátu a začnem nahrávať video, tým, že sú tam obidve spúšte, aj pre video, aj pre statické zábery, tak ja sa vlastne zrazu ocitnem v orezanom zábere a natáčam len nejakú tú časť. Mám pocit, že to je asi tak polovica záberu. Nie štvrtina, že pol a pol, ale jednoducho polovica plochy. Nie je to úplne ono, treba si na to chvíľku zvykať. A aj toto video, keď som štartoval, tak som na obrazovke najprv videl všetko okolo seba a keď som spustil nahrávanie videa, už som mal len tú hlavu a nejaký ten krk a trošku hrude. Takže je to také zaujímavé, treba si na to zvyknúť. A napríklad, keď nahrávate video v nejakej tej miestnosti, napríklad na oslave, tak keď už by ste chceli čo najväčší záber, tak HTCčko vás obmedzuje. Napríklad v inom prípade, keď nahrávate nejakú loď na pláži, ktorá je vzdialená, tak ste radi, že už v tej prvej, v tej úvodnej pozícii je tá loď trošku viac priblížená, než na bežnej statickej snímke. A keď si ešte trošku približíte, využijete digitálny zoom, tak nakoniec tú loď máte oveľa bližšie, v rovnakej kvalite, ako napríklad so Samsungom. Takže je to len vec pohľadu. Ja osobne ale mám radšej široký záber, než nejaké to priblíženie, ako to používa HTCčko. Ale vravím, je to vec vkusu a dá sa povedať, Xperia T je fajn v tom, že rýchlo spustím fotoaparát, aj to mechanickou dvojpolohovou spúšťou. Galaxy Camera je skôr taký pokus, ktorý ja som veľmi nepochopil, čakal som od roku 2012 a možnosti Samsungu trochu viac. Galaxy S3 je podľa mňa najlepší fotoaparát, pretože ponúka najviac funkcií, aj HDR mi vyhovuje trochu viac než na HTC One X Plus, ale na One X Plus sa mi zase páči ten záznam Full HD videa s rozumným dátovým tokom. Som zvedavý, aký bude záznam zvuku tohto videa, pretože zvukovú stopu tiež rád porovnávam a napríklad v nej sa mi Xperia celkom páči. Celkovo však môžeme povedať, že víťazmi porovnania budú zrejme One X Plus a Galaxy S3 a už bude len na vás, ktoré funkcie preferujete viac. Galaxy kamera je pre mňa trochu sklamaním, hlavne čo sa týka kvality snímok a Xperia to je jednoducho fajn smartfón, ktorý ak sa vám páči, tak kvôli fotoaparátu určite neodmietajte. Ale treba povedať, že sú tu aj lepšie smartfóny s lepšími fotoaparátmi, čo je trochu pri značke Sony paradoxné. No tak dúfam, že si pozriete so mnou aj ďalšie video. Ja už končím. Dovidenia na budúce.